ľudí voviedli dnu, najprv do miestnosti, kde sa vyzliekli. Povedali im, že ich prijímajú do nového liečebného zariadenia. Väzňom z koncentračných táborov vraveli, že prichádzajú do zotavovne, do sanatória. Tu na tomto mieste sa dával službu konajúci lekár. Bolo to len pseudovyšetrenie, iba na vytvorenie dojmu. Niektorí ľudí si tu ešte fotografovali na výskumné účely. Následne ich už bez šiat nasmerovali do plynovej komory, ktorá sa nachádzala hneď vo vedľajšej miestnosti, teda tu. Boli tu dvere, cez ktoré ľudia vchádzali. Bolo im povedané, že sa tam budú umývať. Zatvorili sa dvere, cez potrubie sa do komory pustil oxid uholnatý. Približne po 15 minútach boli všetci ľudia v plynovej komore mŕtvi. Telá boli v zápätí prenesené do krematória, kde boli spálené. Je to samozrejme iné, keď tam ľudia boli a zažili to na vlastné oči, aká je tam atmosféra a my o tom stále počúvame, či už od našich učiteľov a tak. Nechcem vlastne, aby sa opakovalo to, čo sa stalo už. V každom z nás drieme určitá časť zla, ktorú môže vyvolať či už drobnosť, nejaké nešťastie v živote. A tohto sa väčšinou chytajú títo extrémni ľudia, ktorí stavajú všetko na nenávisti a zhadzujú všetko na druhých, že stalo sa všetko vinou druhých a týmto vlastne všetko začne. Cieľom diskusie so študentmi bolo poukázať na stále živú hrozbu, ktorá vyplýva z ignorovania hrôz holokaustu. V súčasnosti je čoraz viac potrebné hovoriť o extrémizme a jeho dôsledkoch. Sú to veľmi tenké ľady, že čo už je extrémizmus, čo nie je extrémizmus, ale hlavne asi v rámci toho rastúceho násilia a toho, čo nám ponúka mediálny svet a v podstate internet a všetky tieto veci, mám pocit, že násilie sa stáva akousi bežnou akceptovanou súčasťou života, takže práve kvôli tomuto potrebujú mladí rozprávať a vidieť a vnímať, že aký je vlastne výsledok, dôsledok, následok akéhokoľvek násilného chovania a možno tesne predtým ešte myslenia. Sú tu problémy, ktoré sú reálne a skutočné a ktoré sú dlhodobo neriešené. A myslím, že ľudia na toto reflektujú, vedia, lebo žijú v tých problémoch a siahnu po akomkoľvek proste riešení, ktoré im niekto ponúka, pretože už sú sklamaní z dlhodobého neriešenia tých problémov. Fašisti ako takí, to sa bavíme o pár desiatkách ľudí, ktorí sú presvedčení a s ktorými človek nepohne. Ale to väčšina vlastne členov a sympatizantov fašistických strán, tak ako v minulosti aj dnes, tvoria ľudia, ktorých štvú nejaké problémy, ktorými dennodenne bojujú a majú pocit, že tie fašistické strany alebo radikálne to vyriešia ten problém. Nacistické Nemecko najprv spustilo holokaust na zdravotne znevýhodnených obyvateľoch. Práve na nich skúšali metódy hromadného vyhladzovania. Ja som sa o históriu druhej svetovej vojny zaujímal už dlhodobo aj z vlastných pohnutok a práve preto, že som zistil tieto informácie o tom pilotnom projekte, kde vyvražďovali handicapovaných, to bolo jedným z pohnutkov, prečo vlastne sme sa rozhodli ísť do tohto projektu. Extrémizmu napomáha jednak pasivita a jednak množstvo dlhodobo neriešených problémov. Preto, lebo sú ľudia nejakým spôsobom znechutení zo súčasného vládnutia, pretože tu korupcia, sú to nerieši kopec vecí a jednoducho očakávajú, že niekto príde a niekto za nich vyrieši. Miesto toho, aby využili svoju občiansku, by som povedala, povinnosť, ktorú majú nejakú možnosť. My do konca roka chceme absolvovať v Bratislave ešte nielen debaty so študentmi, ale vlastne aj s verejnosťou. To znamená, že určite áno, to znamená, to bude v septembri New Spirit a október, november to bude Európska vysoká škola. No a po budúcom roku by sme radi vlastne absolvovali s týmto, s touto debatou a modernou diskusiou vlastne pochodili po Slovensku a rozprávali sa so stredoškolákmi na Slovensku. Diskusia bola pokračovaním projektu Bratislavského samosprávneho kraja s názvom Pamätajme, ktorému vyjadrili podporu aj poslanci zastupiteľstva na februárovom zasadnutí. Bol to ďalší rozmer tých projektov, ktoré realizujeme v boji proti extrémizmu a snáď to bolo iné tým, že dnes sme mali možnosť diskutovať, teda najmä študenti, s ľuďmi so zdravotným postihnutím a s handicapom a mali možnosť podeliť sa vlastne s ich dojmami, čo návšteva takýchto táborov vyhľadzovacích znamenala pre nich. A
tento ich zážitok si budú môcť konfrontovať už za pár mesiacov, kedy pôjdu na takýto návštevu oni a budú si to môcť porovnať. A jedným práve z týchto zmyslov je práve toto, aby to zažili na vlastnej koži, aby keď budú konfrontovaní s informáciami, že holokaust nebol, že si za to Židia môžu sami a s podobnými nezmyslami, aby to na vlastnej koži a cez vlastnú zážitkovú formu vedeli konfrontovať a vedeli si to porovnať. Čiže primárne nám ide o to aj v tomto projekte, nie podsúvať študentom, že čo si majú myslieť, ale ako majú rozmýšľať, aby kriticky mysleli, aby sa nespoliehali len na jeden zdroj, aby tie informácie podrobovali rôznym porovnávaniam, že či to tak naozaj je. To je najväčší problém. Študenti si mohli pozrieť aj výstavu fotografií, ktoré vznikli počas návštevy handicapovaných ľudí vo Osviečime. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.